Bola to len skúška, no prekvapila ich bohatá úroda. Melónom sa dnes darí aj v severnejších častiach Slovenska. Pestovateľ pri Púchove ich zbiera na tony. Či je melón zrelý, správne vyzretý poznáme podľa zvuku, chce to troška tréningu. A keď na ňo zaklopeme a je zrelý, tak duní tak, ako by bol plný vody. V sade pri Púchove ich tento rok vysadili prvýkrát. Bol to vlastne pokus. Do poslednej chvíľky sme mysleli, že to pestovanie bude prepadak, ale keď naozaj človek ide po tom poli, tak tie melóny sú všetky skryté vo vnútri pod tými listami a doslova človek ho nezakopáva a z úrodou sme veľmi spokojní. Na 10 ároch vypestovali takmer 6 tón. Majú žlté, oranžové aj červené. Aby melón dokázal rásť, potrebuje najmä teplé noci. Ideálna teplota je minimálne 15 stupňov. Potrebujú aj veľa vody. Za 2 mesiace vypili 80 000 litrov. Pestujú ich bez chémie a na slame. Nie od semienka, ale naštepené na sadenici tekvice. Rastie oveľa rýchlejšie, má silnejší, mohutnejší koreňový systém ako samotný melón, takže dokáže si nasať vodu z väčšej hĺbky. Dobrý melón spoznáte aj tak, že pri rezaní praská. Idem to okoštovať. Uvidíme. Mňamka, že? To sa nepovie, že melón kvalita, to je nebičko v papulke. Šťavnatý hlavne, aby bol a sladký. Klimatické podmienky sa menia a ich pestovanie je možné aj v severnejších oblastiach. Z celoslovenského pohľadu ale pestovateľov ubúda. V roku 2022 pestovali dyňu červenú len na výmere 83 hektárov s celkovou produkciou 3500 tón. Rok predtým to však bolo na výmere 132 hektárov. Likvidujú ich tie z dovozu. Zahraničné melóny nie, že sú len lacnejšie, ale dokážu ich pestovatelia dodať na trh aj omnoho skôr a to je aj značná výhoda. Veronika Tesáková, televízia Markíza.